bratia a sestry, v kalendári na mesiac marec máme myšlienku alebo túžbu učeníkov, ktorú vyjadrili Gréci, ktorí prišli za Filipom do Jeruzalema a hovorili, chceme vidieť Ježiša. Ako je to s nami? Chcem ho ja vidieť? Áno alebo nie? Možno otázka nie je až taká jednoduchá, lebo celá odpoveď závisí od obrazu, aký o ňom máme. My v dnešnej kultúre sme si tak vypreparovali takého tichého, láskavého, dobrosrdečného, tolerantného Ježiška, ktorý všetko prejde mlčaním, ktorý nič odo mňa nechce, ktorý nič nekritizuje, ktorý nemá v učenie žiadne očakávania a ktorý ma nejakým spôsobom nevyrušuje. Samozrejme, s takýmto očakávaním, z takéhoto Krista by sme radi stretli. Lenže je Kristus takýto? Tento proces by sa dal porovnať možno tomu, čo som nedávno počul jednom komikovi, ktorý parodoval turistov. A tí turisti hovoria, že je medveď, jaký krásny, už odišiel, škoda, mohol som si s ním urobiť selfiečko. A na to tento komik hovorí, prosím ťa, to je medveď, to je šelma, to nie je mackopu, ktorý si dal tričôčku, tam pred svojím domčekom, z hodiného vrčeka, tam pojedá medvík. To je šelma, ktorý uteká rýchlejšie ako ty, 60-kou. Tá vyleze na strom 3-krát rýchlejšie ako ty. A chce s ním robiť selfie. Ale nejak máme takúto tendenciu si tak prispôsobovať veci našej predstave. A potom často toto očakávame aj od samých seba. Veď aj ja musím byť presne taký istý. Nikoho nevyrušovať, na všetkých byť láskavý, trpezlivý, nežný. A potom jednoducho sila, alebo nejaká rozhodnosť, alebo všetky tie mužské čnosti, ktoré vyjadrujú dynamiku, rozhodnosť, silu, ako keď išli do úzadia. To musí byť potlačené, to k viere nepatrí. A keď náhodou preukážeme niečo z týchto vecí, tak aj počujeme od druhých. Ale Kristus tak nekoná. Sme si istí? Aké evanjelium sme čítali? Veď Kristus jasne hovorí a jasne vidieť jeho správanie, že má jasný ťah na bránu. Má rozhodné jasné slova. Hovorí o meči, ktorý rozdieluje mäso od kosti. A nemá problém prijať konflikt. Všimnime si len evanjelia týchto pôstnych nediel. Prvú pôstnu nedelu sme videli Ježiša, ktorý je pokúšaný na púšti. A on jasne, jednoznačne odaláva pokušeniu. Nehovorí, no dobre, možno skúsme, ale veď nie. Nie len z chleba žije človek. Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Jasné, jednoznačné odpovede. Minulý týždeň sme videli Ježiša, ktorý je rovnocenný partner Mojžišovi a Eliášovi, ktorý sa s nimi rozpráva stále do tváre. To sú najväčšie symboly náboženského života Izraela. A zrazu Ježiš je s nimi. Ukazuje svoju slávu, ale zároveň jasne hovorí, že cez utrpenie sa prichádza do oslávenia. A keď ho Peter napomína, tak mu jasne povie, odíď do mňa, Satan, lebo nerozumieš veciam Božím, ale ľudským. Dnes ho vidíme v plnej akcii, nasedení. Jednoducho v plnej horlivosti robí poriadok chráme. Opäť to nie je ten jemný Ježiško, ktorý proste no prosím vás, mohli by ste to odtiaľto zobrať. Budúci týždeň budeme vidieť Ježiša, ktorý sa rozpráva s Nikodémom, s predstaviteľom intelektu, intelektuálna diskusia, ktorá mu jasne povie, ty učiteľ národa, toto nevieš. O týždeň na to, v piata pôstna nedeľa, budeme vidieť Ježiša, ktorý čelí výzvam. Jasne pomenuje, chcete ma zabiť, lebo som vám povedal pravdu. Potom na Pánovú nedeľu budeme vidieť Ježiša, ktorý ako kráľ vstupuje do Jeruzalema. Kde je v tomto obráze
ten náš vypreparovaný Ježiško Dobráčisko. Skôr ja vidím Ježiša, ktorý má jasný cieľ, jasnú výzvu a ktorý tento svoj cieľ a túto výzvu odozdáva aj tým, ktorí ho nasledujú. Aj svojich nasledovníkov sa pýta, aj vy chcete odísť? Ak chceš odísť, odíď. Ale keď zostaneš, tak zostaň naplno. Urob rozhodnutie vo svojom živote. Chcem stretnúť aj takéhoto Ježiša? Toto je už veľká otázka. Lebo skutočne, keď ho príjmem, tak on začne robiť poriadky. On začne robiť poriadky v chráme, v mojom chráme, v chráme môjho tela. A začne odtiaľ vyháňať kňazomencov. Všetko to je naviazanosť na pozemské istoty, ktoré máme. On začne zo mňa vyháňať ovce. Všetko tú stádovitosť, tú neslobodu, všetko to naviazanie na neviem, nejaké predstavy. On začne zo mňa vyháňať tie holuby. Všetku tú moju prelietavosť, tú nestálosť, tú rozutekanosť. A bude chcieť moju myseľ, moje túžby jednoznačne usmerniť na seba, na príchod Božieho kráľovstva. Tak on sa hovorí u Lukáša, že Ježiš si zatletil tvár smerom k Jeruzalému. Jasne sa rozhodol ísť v ústretí Jeruzalema. A túto jasnosť očakával svojich učeníkov. Choďte a učte všetky národy a krstite ich. A ja som s vami po všetkým svojho života. Nebojte sa. Nebojte sa tých a menuje, koho sa nemajú báť. Čiže Ježiš má veľmi jasnú víziu, čo chce. Veľmi jasné poslanie, ktoré nám dáva. A teraz je na nás. Či ostávame pri tom, no dobre, ale no tak teraz sa nedá, teraz je veľa roboty a potom, keď bude viacej času, no teraz akože, no tak, alebo jednoducho proste vstanem a idem. Vstanem a pôjdem k Otcovi. Čo chcem ja? Dám priestor stále tej takej rozutekanosti, takej uspenine, ktorá sa tak nejako rozlieva, nejako sa tak forenne prispôsobí všetkému, alebo jednoducho proste urobím nejaké to rozhodnutie v mojom živote. Pôst ma k tomu vyzýva. A takisto, keď si pozrieme aj tvoj vlastný život a vidíme rôzne tie búrky a vidíme aj tie pekné chvíle, tak často máme tendenciu vidieť Ježiša len v tom pokoji, mieri, v harmonii, bezstarostnosti, keď tak sa tak máme v pokoji a keď tak cítime blízko pri sebe Boha. Ale Boh je taktiež pri nás aj v búrke, aj v konfliktoch. A tam ho vidí. Ako sa mi takým spôsobom tam zjavuje? Možno spí, ako spal v loďke, keď sa učeníci snažili boriť proti búrke. Čo znamená pre mňa zobudiť ho a povedať mu, učiteľ, veď máš miene. Dovolím mu, aby utíšil búrky môjho života. Čo teda robí? Viem, že táto úvaha nie je len na jednu nedeľu a preto vás pozývame celý mesiac na to uvažovať. Chcem skutočne Ježiša stretnúť v nečakaných situáciách, aj v búrkach môjho života. Aj Ježiša, ktorý predo mňa kladie nároky a ma pozýva rásť. Chcem aj takéhoto Ježiša